Strik, yeah! Ani som netušila, že je vo mne toľko lásky, ktorú som tam dokázala nechať a ktorá vo mne teraz stále je a môžem ju dávať aj ľuďom tu vo svojom okolí. A som vďačná, že Boh mňa povolal k tomu, aby som tam išla. Lásku vo mne zanechala Ukrajina a uvedomenie si, že to, v čom žijem ja, tak v realite nemusí proste byť, že riešim blbosti. Stačí, že žijem každý deň. Tak asi najväčším zážitkom bolo, aspoň mne sa to tak zapísalo, keď bol prvý deň tábora. Deti ešte nevedeli ani moje meno poriadne a už sa mi hodili okolo krku a že Ľudská, že ty si moja, ma držali a nechceli ma pustiť. Spoznala som vlastne kopec skvelých ľudí a vlastne aj tie priateľstvá, ktoré tam vznikli, tak sú úplne odlišné od tých všetkých, ktoré som mala. Že fakt sú také silné. Ja som tam aspoň našla takú samú seba trochu. Že som viac poznala, že kam tak patrím. Zistil som, že na Ukrajine, že život a fungovanie všeobecne potrebuje veľa lásky. A teda nie, že som to zistil, ale som si to tak uvedomil, tak aj reálne, lebo som si uvedomil, že ak chcem tým deťom odovzdať Boha, alebo proste ak chcem vychádzať v nejakom pracovnom kolektíve alebo kdekoľvek, tak zdravo s ľuďmi, tak potrebujem do toho dať lásku a tú lásku nemôžem v podstate nikade dostať iba od Boha. A to mi tam tak fakt došlo. Nakoľko som sa venovala deckám už v stredisku v Trnave, tak ma to tak lákalo ísť niekam mimo Slovenska za deťmi, ktoré to budú potrebovať a ktoré sa budú z toho tešiť a bude im to vzácne.